vážení, skončili sme dneska v špeciálnom pasta bare. Pochutnávame si na tom, čo máme síce radi, nie je to zadná norská špecialita, ale spokojné deti na nezaplatenie, špagety s kečupom. Spagety s parmezánom, ale iný. Taký suchý je. Čo to máte, na pani? Tagliatelle s parmesanom a mačku a kaviárom. Wow. A kaviárom. Dobrú chuť. Bezlepkové. Dobre? Špagety. Chutia? To sme radi. Parmezán. Máš figuričku. Tak a my si vychutnávame francúzske vínko. A hovädzí steak s hubovou máčkou a linguine. Tak dobrú chuť vám prajem, takisto. Pozdravujeme z Norska.